tak vedeli sme, že to bude náročný zápas. Stál pred nami veľmi, veľmi kvalitný súper. Bolo to ťažké, ťažké, vytvorili si veľa šancí, tlačili sa do brany, mali veľa strel, dali rýchle 2-3 góly a hralo sa potom ťažko, akože väčšinou hrali u nás. My, keď sme sa dostali do nejakých tých šancí, škoda, že sme to nevedeli zúžitkovať. Bohužiaľ skončilo to 5-0, ale ako hovorím, stál pred nami veľmi ťažký súper, ale prehrali sme. Tak bolo veľmi hlavne vidieť, že tí hráči z Petrohradu boli veľmi, veľmi dobre pripravení individuálne. Sú to šikovní, rýchli hráči, ktorí sa vedia hodiť puk, vedia tvrdo vystreliť. Veľmi dobre kombinovali u nás v pásme. Už niekedy to bolo ťažké ich brániť. Hrali dobre ako tým, hrali dobre ako jednotlivci. Hovorí, sú tu špičkoví hráči, ktorí vedia, čo spokojne. Určite je to, možno povedať, že to je rapidný rozdiel medzi Slovenskou extraligou a KHL. Je to rýchlejšie, tí hráči sú vyspelejší, technickejší. Je to všetko o maličkých chybách. V extralíge by som povedal, že je oveľa viac času a priestoru na všetko. Môže človek dlhšie tempo podržať tu, keď človek dlhšie podrží puk, tak hneď jeden, dva hráči na ňom, takže je to ťažšie, ako hovorí tieto dva týmy v stredu a dneska môžem povedať, že to boli veľmi, veľmi ťažké zápasy s výbornými súpermi, takže je to určite rapidný rozdiel. Tak je to podobný súper ako Jaroslav a chceli sme podobne hrať ako Jaroslav, preučovať stredné pásmo, čo sa nám zdarilo v začiatku. Mali sme tam aj dve presilovky, ktoré sme nevyužili, oni potom využili to a naše zaváhania. Potom sa proti ním hrať ťažko, keď už sú v laufe. A mal som tam šancu, on to zišlo zase a potom som narošťal ako je vzadu, ten diem, ktorý mu to zase zišlo, Šepeler. Také nešťastie my dvaja máme. Obol som sa preto, ma trafil zozadu a už taká emocia bola. Sodili sme rukavice, povedli sme sa.